človečiny. Načúvame významu múdrych slov, ako sú rešpekt, pokora, spolupatričnosť, láska, demokracia, slušnosť, právo na názor. Aj my, naše Slovensko, so svojou históriou a prítomnosťou môžeme byť malým, ale dôležitým majákom týchto hodnôt. V rozbúrenom mori sveta sú rešpekt, pokora, spolupatričnosť, láska, slušnosť a právo na život našimi kompasmi a plachtami. Je na každom z nás, aby sme ich chránili, pestovali a žili tu, pod Tatrami, pre celý svet. Vzácni hostia, dámy a páni, v mene strany Smer Slovenská sociálna demokracia vás srdečne vítame na dnešnom programe, ktorý je venovaný ľudskosti a človečine. Nazvali sme ho symbolicky 17. november, Deň rešpektu k inému názoru. Krásny, dobrý večer, milí priatelia, dámy a páni, vzácni hostia. 17. november nie je obyčajným dňom. A ako som tak pred dnešným podujatím listoval v kalendári a pozeral si dávnejšiu, aj nie tak dávnu históriu, a dokonca aj v súčasnosti, 17. november je deň, ktorý sa spája s viacerými významnými osobnostiami, ale aj významnými udalosťami. No predovšetkým v tento deň, 17. novembra 1989, sa na Slovensku začal písať príbeh novodobej histórie. Rodila sa sloboda. A aj preto sa dnes všetci stretávame, aby sme si pripomenuli spoločne význam týchto dní, od ktorých uplynulo už 36 rokov a my sme tu teda preto, aby sme to spoločne, dovolím si povedať, oslávili. Aby sme sa zároveň zamysleli nad tým, čo znamenajú slova ako sloboda, demokracia a predovšetkým rešpekt k inému názoru a aký je ich odkaz a či sa vôbec tieto slova pretavili aj do reality. Dnešný deň nebude len o politike a politikárčení. Dnes si chceme hlavne spoločne v spolupatričnosti a pevne verím, že aj v príjemnej atmosfére a aj hudobnej a kultúrnej atmosfére pripomenúť to, čo nás všetkých spája a pritom nemusíme mať vždy na všetko rovnaký názor. V kalendári je síce 18. september označený za Svetový deň rešpektu, ale my sme si dovolili obohatiť dnešný deň. A preto do kalendára k dátumu 17. november vpisujeme a pridávame nový názov Deň rešpektu k inému názoru. Na úvod, dámy a páni, milí priatelia, patrí sa privítať našich vzácnych hostí. Preto mi dovolte privítať v prvom rade poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, poslancov Európskeho parlamentu, ministrov, štátnych tajomníkov, predstaviteľov vlády, predstaviteľov strany Smer Slovenská sociálna demokracia, či už z krajských alebo okresných štruktúr. A poprosím jeden veľký potlesk aj pre vás všetkých, ktorí ste prijali naše pozvanie. Bez ďalších zbytočných slov si dovolím na pódium pozvať nášho prvého hostia,
poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky, pán Tibor Gašpar. Milé Slovenky, milí Slováci, je tam za vami taká tma, že ani nevidím, koľko vás tu je, ale z toho, ako ste sa ozvali, sa dá tušiť, že je nás tu dosť. A ste tu hlavne zo všetkých častí Slovenska, čo sme symbolicky chceli odkázať všetkým, že vo všetkých kútoch Slovenska sa nachádzajú ľudia, ktorí majú hodnotový svet podobný a ktorí chcú, aby v spoločnosti nevládla neznášanlivosť, nenávisť, ktorí chcú, aby sme jednoducho fungovali tak, ako sa na moderných ľudí patrí. Osobitne by som chcel privítať ľudí z Kežmarku, z mojho rodiska. Dúfam, že sa ostatní na mňa preto nenahneváte, ale ste tu aj samozrejme z miest, kde som študoval, alebo kde som sa minimálne nejakú časť svojho života pristavil. A som veľmi rád, že môžeme v tejto spoločnosti povedať niekoľko slov, tak ako to ja cítim. V prvom rade som rád, že sme nazvali toto podujatie a že sme do ňoho dali slovo rešpekt, pretože v posledných dňoch nepočúvam nič iné, len slovo demokracia, sloboda, ohrozená demokracia, ohrozené slobody a ľudské práva. Chcem všetkým odkázať z tohto miesta, že od roku 1989 prebiehajú na Slovensku slobodné voľby, demokratické voľby a že sme slobodní a môžeme vyjadrovať svoj názor. Áno, mali sme tu obdobie, a hovorím o rokoch 2020-2023, kde naopak bol pokus narúšať naše slobody a zakázať nám povedať, čo si myslíme a aký máme názor. A viete, kto to hovoril, akí ľudia o tom rozprávali a rozhodovali? Boli to ľudia, ktorí sa samozrejme dnes stretávajú na iných námestiach a oni sami hovoria o tom, že treba pred nami vraj chrániť demokraciu a slobody. Vyznieva to síce smiešne a paradoxne, ale sú to predstavitelia opozičných strán, ktorí šíria denne klamstva a nenávisť. Jeden príklad za všetky. Dnešný status poslankyne SAS, pani Holečkovej, notorickej klamárky, ktorá píše svojim sledovateľom, že dnes v Nitre má Smer svoje podujatie a odkazuje im medzi riadkami: choďte a narúšajte im toto podujatie. Tak takto si oni predstavujú to, aby sme si povedali slobodne, čo si myslíme, čo chceme, ako chceme žiť, aké chceme mať vzťahy. Preto vám odkazujem všetkým na námestiach, ktorí chcete Myslím si, že strana Smer veľmi jasne deklaruje, na čom jej záleží a predovšetkým ste to vy, ľudia, občania Slovenska, pretože ťažko sa mi vysvetľuje tým, ktorí kreslia, čmárajú alebo jednoducho vykrikujú útočné heslá voči politikom Smeru a najmä voči predsedovi Robertovi Ficovi, že tie zákony, sociálne istoty, sociálne opatrenia sa týkajú predsa aj ich príbuzných. Neviem, ako si mám vysvetliť, keď vidím na námestiach dôchodcov, ktorí volajú potom, aby sem prišli politické strany, ktoré im zrušia 13. dôchodok a iné sociálne benefity. Neviem, čo si mám myslieť o študentoch, ktorí majú doma rodičov, ktorí platia energie, o ktoré sa už 2 roky staráme tak, aby sme ich nemuseli, čo sa týka cien, navyšovať. Nerozumiem tomu, snažím sa to pochopiť, ale jednoducho médiá ako ďalší faktor tohto boja a ťaženia proti Smeru sú tie, ktoré krivia túto verejnú mienku. Sú tie, ktoré mali by naopak to, čo je odkaz z roku 1989, objektívne informovať a dávať verejnosti pravdivú informáciu. Pretože v roku 1989, a ja som bol na námestiach, mal som necelých 30 rokov a tiež som tam išiel s ideálmi, ktoré boli o tom, že už budeme môcť slobodne povedať, čo si myslíme, čo chceme a hlavne, že sa dozvieme objektívnu pravdu o našom živote. Že uvidíme svet aj za hranicami smerom na západ v nádeji, že sa tam poučíme a že nájdeme niečo pozitívne.
Musím však povedať s odstupom ďalších pomaly 30 rokov, že mnohé veci sa absolútne nenaplnili a sme v horšej situácii, než možno v tom roku 89. Máme tu streľbu na predsedu vlády, ale v prvom rade na človeka Roberta Fica za to, že má iný názor. Za to, že si dovolil povedať, aké vyznáva hodnoty, za to, že má rád Slovensko a chce, aby sa občania Slovenska cítili doma bezpečne, aby mohli spokojne vychovávať svoje deti, vzdelávať a žiť si normálny život ako každý iný. A toto je veľké memento pre všetkých, ktorí dnes hovoria na námestiach o slobode a o demokracii. Vráťte sa k tomu, čo povedané bolo v úvodnom príspevku, k ľudskosti, k človečenstvu. My skutočne nechceme žiaden súboj, nechceme sa s nikým dostať do konfliktu, do násilia. Chceme si vysvetľovať, argumentovať a nie počúvať dookola klamstva a lží. A toto je odkaz nielen opozičným politikom, ale mnohým médiám, ktoré šírite túto nenávisť na dennej báze. Dnes som zachytil, že sa verejné spomienkové zhromaždenie vlastne volajú protesty. Kladiem si otázku, proti čomu protestujete? Proti čomu protestujete? V roku 2023 tu boli slobodné voľby. Z nich vzýšla vláda, na čele ktorej stojí Robert Fico. Rešpektujte tieto výsledky. Na Slovensku je stále veľa ľudí, ktorí si želajú to, čo realizuje táto vláda. A ja by som na záver týchto slov chcel ešte povedať dôležitú vec. Cítil som to aj tu pred začiatkom tohto podujatia, keď ste prišli a podávali mi ruky ako človeku, a cítime to všetci v politickej strane Smer. Chcem vám poďakovať všetkým, ktorí ste tu, ale aj všetkým, ktorí sem nemohli prísť, ktorí nám vyjadrujete každý deň podporu. Je veľmi dôležité, aby ste o tom vedeli, že to vnímame. Je veľmi dôležité, aby ste vedeli, že nás to naplňa vnútornou silou do súbojov, ktoré často vedieme s opozíciou a s ľuďmi, ktorí nechcú vnímať realitu. Ja sa veľmi teším, že je vás tak veľa, že je nás tak veľa a chcem veriť, že pred nami je pozitívna budúcnosť. To najdôležitejšie, čo si prajem a za čo bude Smer, a to vám môžem slúbiť z tohto miesta bojovať najviac, je, aby sme udržali na Slovensku mier. Aby sme sa nenechali vtiahnuť do vojnového konfliktu, ktorý klope na dvere. A ja za to osobitne môžem poďakovať nášmu predsedovi, ktorý myslím si, že znáša tie útoky najviac, čo sa týka jeho osoby. A potrebuje tej vnútornej sily čo najviac. Ja preto za seba, ale myslím, že aj kolegov môžem povedať, že máš u nás, Robo, plnú podporu. A pomocnú ruku. Prajem Slovensku všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne. Sloboda, sloboda. Lepšia ako voda, ako kus chlebíčka. Drž si ju, dievčička. Vodou smäd zahasíš, chlebom sa zasítiš, ale že žiješ len v slobode, zacítiš. Pavol Orsák Hviezdoslav to v Hajnikovej žene vyjadril milo a presne. Sloboda nie je len pojem. Je to priestor, kde sa nadýchneme bez strachu. Povieme pravdu bez nenávisti. November nás učí, že demokracia nie je súťaž v hlasitosti. Je to schopnosť pripustiť, že aj slová, s ktorými nesúhlasíme, môžu byť vyslovené s dobrým úmyslom. A práve dnes má zmysel hovoriť o tom, čo nás nespája krikom, ale ľudskosťou. Preto my v strane Smer, Slovenská sociálna demokracia, venujeme 17. november, tento deň a špeciálne tento večer, myšlienke rešpektu. Ďakujem, Tibor, za tvoje slova. A dámy a páni, ak mi dovolíte, ja sa po príhovore podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky vrátim ešte na krátky moment
ku kalendáru. Pretože tak, ako som spomínal, 17. november nie je len obyčajným dňom, ale je spájaný aj s mnohými historickými osobnosťami či udalosťami. Tak napríklad narodili sa Soichiro Honda, japonský podnikateľ a zakladateľ spoločnosti Honda Motor. Francúzsky král Ľudovít XVII alebo aj uhorský král Karol I. Robert z rodu Anžuovcov. V tento deň si zároveň pripomíname aj úmrtie napríklad anglickej kráľovnej Márie I. Tudorovej, legendárneho maďarského fotbalistu Ferenca Puškáša, ruskej panovníčky cisárovnej Kataríny II. Veľkej, či slovenského pedagóga a včelára Juraja Babku. A aby sme si teda pripomenuli aj niektoré historické udalosti alebo zaujímavosti, tak napríklad v roku 1869 bol otvorený Suezský prieplav, v roku 1939 nacisti zatvorili české vysoké školy a v roku 1980 vyšiel posledný album hudobníka Johna Lennona pred jeho smrťou. Ale vráťme sa, dámy a páni, späť k dnešnému dňu, 17. novembru 2025. A dovolte mi aj pri tejto príležitosti pozvať na pódium nášho druhého hostia, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a predsedu poslaneckého klubu strany Smer Slovenská sociálna demokracia, pána Jána Richtera. Zvládol som to. Milé dámy, vážení páni, vážený pán premiér, lebo ja viem, že on tu je, páni ministri, kolegovia poslanci, v prvom rade mi dovolte, aby som vás privítal tu v meste Nitra. Chcem vám poďakovať všetkým, hlavne vám, ktorí ste z celého Slovenska sem merali cestu, relatívne v takomto nepriaznivom čase, ale nad Slovenskom vyjde aj slnko a bude lepšie, pokiaľ bude tu ľavica vládnuť. Mám tu česť vás pozdraviť v mene poslaneckého klubu strany Smer Slovenská sociálna demokracia, ktorému mám tu česť predsedať v parlamente. Je to 42 poslankyň a poslancov, ktorí každý deň, veľakrát aj pod osočovaním svojich opozičných súperov, plnia hlavnú úlohu, a to je robiť ľavicovú politiku, pretože aj po novembri 89 neskončila ľavicová politika. Ľavicovú politiku potrebuje Slovensko, Európa a dovolím si povedať, že aj celý svet. Našou úlohou je poprvé vrátiť to, čo zobrali, udržať to, čo tam ešte je a prehlbovať všetko to, čo sa týka sociálneho štátu. A to nie je v jednoduchých podmienkach sociálno-trhovo-ekologicky orientovanej ekonomiky a po stave ekonomiky a verejných financií, ktoré nám naši predchádzajúci vládni činitelia nechali. Nie je to jednoduché, pretože Národná rada sa veľakrát mení z parlamentu na 5. cenovú skupiny dedinskej krčmy z hľadiska vyjadrovania a je to odtedy, ako tam prišiel jeden veľký človek, ktorý tu už aj mal česť veliť vláde Slovenskej republiky, Igor Matovič. Ak dovolíte, 17. november. Začnem od seba. 17. november 89. S kolegou, s Monikou sme hovorili 36 rokov, bože, vtedy sme boli mladí a pekní, teraz sme už len pekní. Osobne moje vyznanie.
Ako reformne orientovaný komunista som november 89 neprijal ako osobnú porážku, ani ako porážku ľavicovej politiky, ale ako nový začiatok pre robenie novej ľavicovej politiky. Európa ju potrebuje, lebo málo krajín v Európe má dnes na čele skutočných ľavicových politikov, na rozdiel od Slovenska. Samozrejme, 17. november je aj o demokracii, o slobode. A tu, ak dovolíte, sa trošku pozastavím, pretože tých 42 poslancov pôsobí v tom parlamente na základe výdobytku novembra 89. To sú slobodné parlamentné voľby. Demokratické parlamentné voľby, ale skutočnosť je taká, že tí naši oponenti, opozícia, celé 2 roky to dokazujú, nikdy neakceptovali, nikdy neprijali výsledok týchto volieb a chcú ho zmeniť na uliciach nenávisťou proti nám, čoho je výsledok aj atentát na nášho predsedu a premiéra slovenskej vlády. Preto som rád, že po takýmto heslom sa tu dnes schádzame, aby sme my nabádali a vyzývali k rešpektovaniu aj iných názorov. Náš názor, a zhodla sa na tom celá koalícia, je taký, že chceme robiť zahraničnú politiku na všetky 4 svetové strany. Ten názor nám nikto nezoberie, my sme ho ponúkli v predvolebnej kampani, bol akceptovaný a my takú politiku robíme na všetky 4 svetové strany a vážime si partnerov aj na západe, aj na východe. Samozrejme, že robíme všetko preto, aby sa ten vojnový konflikt čím skôr skončil a aby celá Európa a podľa možnosti aj svet bola bez vojen. I keď niektoré skutočnosti smerujú k skôr opačným trendom, pretože vyrába sa už pomaly každej poslednej dielni a priemyselnom parku nie potreba pre ľudí, ale potreba pre zabíjanie ľudí, munícia, a to nie je dobrý signál. Toto asi nie je cesta k nejakému lepšiemu životu, ktorý by sme chceli v Európe a celom svete asi žiť. Milí priatelia, dovoľte mi zároveň, aby som veľmi pekne poďakoval, čiastočne to už pán podpredseda parlamentu naznačil, v mene poslaneckého klubu za podporu, ktorú máme. My tú podporu potrebujeme. My tú podporu potrebujeme aj preto, aby sme vedeli cez nás do istej miery mobilizovať aj našich koaličných partnerov. Dôležité je, aby ten zbytok tohto volebného obdobia, tie necelé 2 roky, čo máme pred sebou, bola v koalícii jednota. Poslanecký klub Smeru je garanciou tej jednoty, doteraz jednotné hlasovanie, by som povedal, že v tomto prípade musíme naďalej plniť tú úlohu, hoci to nie je a nebude jednoduché, lebo život prináša niekedy aj problémy. Chcem poďakovať aj mojim kolegom z parlamentu. Veľakrát sa možno prejavím tým, že trošku viacej zvýšim hlas, ale je to jednoducho potrebné preto, aby sme ciele, ktoré sme si vytýčili, vedeli zabezpečiť a myslím si, že na to nám všetkým záleží. Úplne na záver, zaželajme si, aby aj ten dnešný deň priniesol viacej radosti na Slovensko, jednoducho, aby bolo Slovensko. Rešpekt k inému názoru nie je slabosť. Nie je to ústupok. Je to stav mysle, že demokracia nie je boj o víťaza, ale snaha nájsť spoločný priestor, v ktorom každý môže dýchať bez strachu. Sloboda nie je len to, čo mám. Sloboda je aj o tom, čo doprajem druhému. A rešpekt je spôsob, akým sa sloboda udržiava pri živote. Preto 17. november nie je iba spomienkou. Je aj výzvou, každodennou, tichou, náročnou. Aby sme neboli len spoločnosťou názorov, ale spoločnosťou ľudí. Dnes si teda pripomíname Deň rešpektu k inému názoru. Nie je to preto, že si musíme dať za pravdu, ale je to preto, že bez vzájomnej úcty nemá pravdu nikto. A s ňou máme budúcnosť všetci. Ľudskosť nie je slabosť.
Je to nádej, ktorú si dávame navzájom. Nádej, že napriek rozdielom môžeme mať k sebe bližšie. Milí priatelia, po úvodných slovách podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky Tibora Gašpara, ako aj predsedu nášho poslaneckého klubu pána Jana Richtera, ktorý iba niekedy zakričí, aj to len v tých momentoch, kedy tie veci a situácie treba zdôrazniť, hovorím z vlastnej skúsenosti, mi prišla teraz taká milá povinnosť, aby som na pódiu privítal toho najdôležitejšieho človeka. Predsedu vlády Slovenskej republiky a predsedu strany Smer Slovenská sociálna demokracia, pána Roberta Fica. Vážení priatelia, veľká vďaka za toto milé privítanie, ale na úvod mi ako predsedovi strany dovoľte vysloviť poďakovanie všetkým tým, ktorí doslova za niekoľko dní pripravili toto veľkolepé stretnutie. Snažíme sa to robiť na najvyššej profesionálnej úrovni. Snažíme sa ponúknuť kvalitný kultúrny program, ale najmä sa snažíme ponúknuť slovenskú rozumnú alternatívu, ktorú bohužiaľ dnes na tej druhej strane nevidíme. Preto celému organizačnému tímu, nebudem teraz vyslovovať mená, pretože ich je pomerne veľa, veľká vďaka, veľký potlesk, prosím pekne, dokázali obrovský zázrak. Ďakujem pekne. Ja som teraz v takej malej pasci, pretože toto nie je ani snem strany a toto nie je ani MDŽ. Čiže musím byť niekde v strede. Nemôže byť ani príliš vážny, ale súčasne asi nebudeme z toho robiť nejaký slávnostný, zábavný program. Určite sa stretneme pred a po 8. marci, ale tentokrát si pripomíname deň, ktorý je veľmi dôležitý. A preto, keďže spomenul dnes náš moderátor, že 17. novembra sa dokonca narodil aj Karol Robert z Anjou, tak opäť sa spoľahnem na jeho slávny výrok Credo Roberto experto, verte skúsenému Robertovi, ja sa z toho nejako dostanem ako obyčajne. Prosím, začníme. Vidím tu aj známe tváre, vidím tu prakticky všetky vekové generácie. Ďakujem, že ste prišli z celého Slovenska. Ale prosím, začneme tým, že nesmieme zabudnúť, že život na Slovensku bol aj pred 17. novembrom 89. Veď ľudia pracovali, vytvárali hodnoty a potom ich niekto privatizoval a rozkrádal. Takže prosím, nezabúdajme na kontinuitu. Nezabúdajme na to, že ľudia poctivo vytvárali hodnoty, na ktorých dnes naša krajina stojí. Dnes večer, vážení priatelia, sa na celom Slovensku veľa bude hovoriť o demokracii. Veľmi, veľmi veľa. Vidím tu Ľuboša Blahu a postavil som si otázku, že ako ťa potešiť, Ľuboš? Pretože Ľuboš je veľmi zdatný teoreticky a rozmýšľal som, ako pristúpiť k definícii demokracie, o čom vlastne by sme dnes mali spoločne hovoriť. No predovšetkým dnes bude veľmi veľa ľudí kričať po námestiach a budú kričať všeličo. Dobre, ale veď o tom je demokracia. Kto sa chce zhromažďovať podľa ústavy Slovenskej republiky, môže ísť na námestie na základe splnených podmienok a môže kričať z plného hrdla, čo sa mu prakticky páči. S výnimkou, podpory fašizmu alebo ideológií, ktoré sú na Slovensku zakázané. Takže vítam každého na Slovensku.
kto sa rozhodol dnes si pripomenúť 17. november verejným zhromaždením, ktoré je zorganizované v súlade so zákonom, na ktorom si môže vykričať hrdlo. Ja vás chcem poprosiť dnes, my tu kričať nebudeme, ja vás chcem poprosiť, aby ste si vyspievali hrdlo. Pretože verím, že program, ktorý je pre vás pripravený, bude natoľko atraktívny, natoľko poznáte melódie, ktoré sme pre vás pripravili, že nezaváhate a k týmto melódiám sa aj pridáte. Predstavte si, a teraz už idem trošku do tuhého, keďže my sme ľudia, ktorí rešpektujú demokraciu, iný názor, že by sme dnes urobili presne to, čo oni urobili nám. A bolo to v rokoch 2020 až 2023, keď sme organizovali autoprotest v Bratislave. Tak si teraz predstavte, že my by sme poslali komando na nejaké námestie, kde opozícia organizuje protivládny míting a 5 minút pred začiatkom tohto mítingu by sme zatkli lídra opozície, aby sme ho odviezli na policajnú stanicu, aby sa nemohol tohto protestu zúčastniť. Toto sa nám nikdy nestane. Opakujem, ať by nám vo sne neprišlo urobiť také niečo nedemokratické, protiľudské, niečo také, čo je v rozpore s ústavou Slovenskej republiky. Lebo rešpektujeme iný názor. Krič si, pán Šimečka, čo chceš. Vykrikujte si všetci, čo chcete. Ale prosím, rešpektujte naše názory, ktoré tu máme. Ľuboš teraz tej definícii demokracie, pretože to je ťažká úloha. Ja by som, ak dovolíš, dúfam, že mi dáš potom dobrú známku do notesu, by som povedal, že čo je dobrá demokracia? Dobrá demokracia je, keď vládnete v krajine na základe slobodných demokratických volieb, ale súčasne rešpektujete určité pravidlá a rešpektujete jeden druhého. To je dobrá demokracia. Ak takejto dobrej demokracii jeden z týchto parametrov chýba, potom už nemôžeme hovoriť o demokracii, ale hovoríme o systémoch, ktoré s demokraciou nemajú absolútne nič spoločné. Prečo dnes chceme o tom hovoriť aj tu pred vami? Lebo za ostatné roky sme svedkami toho, ako sa mnohé parametre demokracie narúšajú. Začnem tým, že demokracia by mala byť demokratická súťaž medzi najlepšími o najlepšie myšlienky. Máte pocit, že na Slovensku vedieme súčasť medzi najlepšími o najlepšie myšlienky? Veď z demokracie sa na Slovensku stalo more pre loď bláznov. My dnes vidíme, že do nasledujúcich parlamentných volieb sa pravdepodobne prihlási 31 politických subjektov. 31 politických subjektov bude súťažiť dohromady o 100%, čiže priemerne na každú stranu vychádza asi 3,3%, keby mal každý získať rovnaký podiel. Preto, ak dnes pomenúvame demokraciu ako spôsob vládnutia, musí byť demokracia efektívna. A vyzývam opätovne z tohto miesta slovenskú politickú scénu. Poďme na princípe slobodných demokratických volieb urobiť reformu slovenského politického systému. Nemôže 31 strán kandidovať a nemôžeme zostavovať vládu na princípe širokých koalícií, ktoré nie sú schopné fungovať. Jednoducho to je pravda. Táto forma demokracie Slovenskej republike škodí. Ale pripomínam to ešte raz, hovorím o reforme na princípe slobodných demokratických parlamentných volieb. Čo sú ďalšie defekty, ktoré vidíme dnes predovšetkým v Európe? Rešpektuje sa v Európe právo každej krajiny vybrať sa vlastnou cestou? Nerešpektuje. Je v Európe typické zasahovanie do parlamentných volieb? Samozrejme. Pozrime sa na napríklad Gruzínsko, pozrime sa napríklad na Srbsko a budeme ešte hovoriť chvíľku aj to, čo sa udialo na Slovensku v roku 2023. Rešpektuje sa iný názor? Nerešpektuje absolútne. Rešpektuje sa medzinárodné právo? Samozrejme, že sa nerešpektuje. Rešpektuje sa to, že Európska únia by mala byť mierový projekt? Samozrejme, že sa to nerešpektuje. A na tomto všetkom, na tejto torte nerešpektovania máme také nádherné symboly. Prezident Sarkozy, ktorý toľko rozprával o demokracii, kultúrnosti v Európe,
je dnes právoplatne odsúdený za to, že bral peniaze od líbyjského vodcu Kadáfiho na prezidentské voľby. Máme tu komisára pre spravodlivosť a ľudské práva z predchádzajúcej komisie, ktorý tu chodil a mudroval od rána do večera, aké je dôležité rešpektovať ľudské práva. Dnes je obvinený z prania špinavých peňazí. Počúvame od predsedničky Európskej komisie všetko na svete a pritom vieme o veľmi vážnych SMS-kách, ktoré si písala v súvislosti s kauzou Pfizer. Európa urobila, pokiaľ ide o demokraciu, obrovské množstvo špinavej práce a sme v nebezpečenstve. Sme v obrovskom nebezpečenstve, ak o týchto veciach hovoriť nebudeme. Vážení priatelia, poďme teraz k smeru Slovenská sociálna demokracia. V roku 1999 sme začali a už sme spolu absolvovali 7 parlamentných volieb. Prosím, ak je tu niekto, nech sa postaví a nehanbí a povie úplne napriamo pred všetkými, že smer Slovenská sociálna demokracia mal niekedy v parlamentných voľbách nejakú nadštandardnú podporu médií, mimovládnych organizácií alebo politických aktivistov. Nikdy. Nula, musím povedať. Bez podpory sme sa však predierali cez tieto ťažké súboje. Štartujeme náš About You pre Black Friday